Ráda sa raz opýtala Krišnu. Prečo si ma nevezmeš za manželku, alebo ma aspoň nevezmeš so sebou? Rieka Jamuna ticho plynula lesmi Vrindávanu a vtáky v tmavých korunách stromov zmlkli, ako by celý svet čakal na jeho odpoveď. Tá otázka znela jednoducho, no niesla v sebe hlbokú bolesť. Nebola to prosba o svadbu. Bol to strach z opustenia. Rádha nežiadala rituál ani sľub. Hľadala niečo, čoho by sa mohla zachytiť. Niečo, čo neodíde. Krišna sa na ňu pozrel a prehovoril nežne. Myslíš si, že ak zostanem s tebou, zostane s tebou aj láska. Tak funguje ľudské srdce. Keď sa pri niečom cítime dobre, snažíme sa to držať blízko. Veríme, že ak zostane človek, zostane aj ten pocit. Rádha cítila, že v Krišnovej blízkosti je všetko úplné. Vzduch bol ľahší a jej srdce v bezpečí. Predstava jeho odchodu pre ňu znamenala stratu celého sveta. Krišna to videl jasne. Povedal: Ty sa nebojíš môjho odchodu. Bojíš sa toho, čo budeš cítiť, keď tu nebudem. Tento strach žije v každom z nás. Nebojíme sa vzdialenosti. Bojíme sa prázdnoty, o ktorej si myslíme, že príde s ňou. Rádha si myslela, že jej láska prebýva v Krišnovi. V jeho úsmeve, v jeho hlase, v jeho tele stojacom pred ňou. Preto keď hovoril o odchode z dediny, mala pocit, že končí samotná láska. Krišna jej jemne vysvetlil. Láska nežije tam, kde stojím ja. Žije v tom, kým si ty. Znie to zvláštne, ale je to prosté. Predstav si lampu. Lampa svetlo netvorí. Ona ho len ukazuje. Ja som lampou a tvoja láska je svetlom. Ak sa lampa vzdiali, svetlo nezanikne. Len svieti z iného miesta. Rádha sa bála, pretože verila, že Krišna je darcom jej lásky. On bol však len dôvodom, prečo si tú lásku v sebe všimla. Potichu sa opýtala znova. Ak nezostaneš so mnou, čo mi ostane? Krišna odvetil. Ostane ti to, čo si mala vždy. Len to budeš musieť hľadať novým spôsobom. Ľudské srdce takú odpoveď nemá rado. Chceme niečo, čo môžeme vidieť. Niekoho, koho môžeme držať. Myslíme si, že láska je v bezpečí vtedy, keď má meno a podobu. Rádha chcela byť vyvolená, chcela byť výnimočná, chcela byť v bezpečí. Manželstvo sa jej zdalo ako spôsob, ktorým ochráni lásku pred zmenou. Krišna však nebol niečím, čo sa dá uzavrieť do krabice. Nebol len osobou na jednom mieste. Bol niečím väčším. Povedal. Ak by som patril len jednému miestu, prestal by som byť tým, čo miluješ. Rádha milovala jeho slobodu, jeho nespútaného ducha. Zároveň ho však chcela mať pri sebe. Tieto dve túžby nemôžu kráčať ruka v ruke. Nemôžeš žiadať oblohu, aby zostala v jednom rohu. Krišna pokračoval. Chceš ma mať blízko, aby si sa necítila sama. Ale blízkosť nie vždy vyliečí osamelosť. Môžeš sedieť vedľa niekoho a stále sa cítiť prázdna. A môžeš byť od niekoho ďaleko a stále sa cítiť naplnená. Rádha sa snažila použiť Krišnovo telo na utíšenie svojho strachu. Krišna sa jej teda opýtal. Keď tu nebudem, kde bude tvoja láska? Nevedela odpovedať. Hľadala lásku v ňom, nie v sebe. Krišna ju neodháňal. Viedol ju do jej vlastného vnútra. Povedal. Ja ti lásku nedávam. Ja ti len ukazujem, kde už dávno je. Preto mohol odísť. Ak by Rádha potrebovala jeho fyzickú podobu, aby cítila lásku, potom by tá láska bola vždy slabá. Ale ak by dokázala milovať bez toho, aby ho držala, nič by jej tú lásku nemohlo vziať. Krišna povedal. Ak si ťa vezmem, budeš ma chcieť vlastniť.
A to, čo sa pokúšaš vlastniť, sa pomaly zmení na niečo iné. Láska, ktorú držíme príliš pevne, oťažie ako voda v zovretej dlani. Čím viac stískaš, tým viac uniká. Rádha chcela prísľub. Krišna jej ponúkal niečo hlbšie. Povedal: nepotrebuješ ma mať vedľa seba na to, aby si bola so mnou. Je to ťažké pochopiť, ale znova si spomeň na oblohu. Keď po nej letí vták, obloha ho nenasleduje. Vták sa pohybuje v nej. Krišna bol ako tá obloha. Rádha sa pohybovala v ňom. Keď teda opustil dedinu, neopustil ju. Opustil len miesto, kam sa dívala. Povedal jej: neodchádzam od teba. Odchádzam len z miesta, o ktorom si myslíš, že tam som. Rádha si v mysli držala obraz Krišnu. Jeho tvár, postavu a hlas. Ale to, čo milovala, bolo niečo hlbšie. Niečo, čo sa nedalo odniesť ani uväzniť. Krišna povedal: ty ma chceš v nejakej podobe, ale ja som ten, kto tie podoby vidí. Ak by som zostal, videla by si len moje telo. Uniklo by ti to, čo je za ním. Odišiel teda nie preto, že by ju nemiloval, ale preto, aby sa jej láska nezmenšila na obyčajnú potrebu jeho prítomnosti. Rádha plakala, pretože srdce bolí, keď sa jeho predstavy rúcajú. Ale začalo sa diať niečo tiché. Aj keď bol Krišna preč, cítila ho v rieke, vo vetre, v priestore medzi svojimi myšlienkami. To bola tá skutočná blízkosť. Nie dve telá na jednom mieste, ale jeden duch prúdiaci cez dva životy. Krišna nevzal Rádu so sebou, pretože Ráda už bola jeho súčasťou a on bol súčasťou jej. Nikdy neboli rozdelení. Boli len zmetení v tom, kam sa majú dívať. A teraz prichádza to najdôležitejšie. Ty si Ráda. Za každým, keď niekoho miluješ, za každým, keď sa bojíš, že odíde, za každým, keď sa ho snažíš držať pevnejšie, je to ten istý príbeh. Nebojíš sa straty človeka. Bojíš sa straty pocitu, ktorý v tebe prebúdza. Myslíš si, že ak zostane on, zostane aj ten pocit. Ale pocity nezostávajú preto, že ľudia zostávajú. Zostávajú preto, že niečo v tebe je otvorené. Krišna nie je mimo teba. Je to ten tichý duch, ktorý cíti lásku, aj keď tam nikto iný nie je. Takže keď niekto odíde, v skutočnosti neodchádza nič celistvé. Mení sa len podoba. A ak sa budeš dívať pozorne, uvidíš, že to, čo si sa snažila držať, nikdy nebola osoba. Bola to tá časť teba, ktorá sa konečne naučila cítiť. Spočiň v tomto uvedomení.